Zrodenie Orlanda. Hanblivý učenec a hýrivá prostitútka v milostnom objatí pod temnotou blankitného stmievania. Nahé štvorruké, štvornohé telo, ich splynutie trvajúce na veky vekov. Amen. Tak sa zrodil môj básnik. Cez akt dvoch pólov, sever a juh, čo sa od seba nikdy neodlepia. Dostal meno blištivé ako meď vojny, údivné O, nasledované buchotom meča o meč, škrípe R, krv a voda udereného, čo tečie v prúdoch písmen Lando. Nehmotný otrok jazyka, múza menom Orlando. Prvý opitý krok spravil, kým som ležala sama na zatuchnutom gauči v oranžovom svete. Pustený Starman od Bowieho, zrazu potreba zaznamenať moment. Jediné pravé médium, jazyk, slovo. A tak ťarbavé prsty sklzli k modernému papieru. Telo sa mi premenilo na vrece plné medoviny a myseľ podfarbila mimózou. Didn't know what time it was, the lights were low, I leaned back on my radio. Rameno ma zabolelo, no bola to bolesť príjemná, hrejivá, ostrá. Vypálila sa mi navždy do mysle a cigaretový dym zaplnil moju bytosť. Bol to symbol, bolo to znamenie, predpoveď istej zmeny. Jeho prvé slová, zarité v pamäti ako zaklínadlo, spúšťajúce antický rituál. Tak som sa ponorila do tvorenia, že som zabudla na vlastnú telesnosť. Zostal iba duch opojený hudbou a vytekajúcou slaďou kdesi z hĺbky. Od tohto momentu som začala patriť svetu špinavému. Smrdel dymom, spálil ma ako hrozba detstva, ktoré skončilo.